tam sa postavím. Netráv mi hlavu, jo? Poriadne, poriadne. Aj do, môžeš aj do zadku. Dosť. No full auto in building. Airsoft hrám už nejaký ten víkend a nebolo tomu inak ani tomto sobotu, keď bol na Jablňovom veľkonočný event, na ktorý som sa tak veľmi tešil, že som hral do 6 rána Dragon's Dogma 2 a na základe toho sa moje dobrodružstvo po peknom spánku začalo až o nejakej druhej po obede. Niečo mi spadlo, jebe to! Našťastie na Jablňovom sa hrá skoro celý deň a ja som tak mohol zažiť, čo znamená byť označený ako cheater. Keď už si rozumol, že na hruď, nepriznal si. A od detí, ktoré namiesto hrania airsoftu, plačú, že ich to bolí. No a práve na túto akciu som mal k dispozícii túto airsoftovú repliku od Novriča, čo je SSR 9 DSG verzia. Mal som ju teda na tejto akcii otestovať a urobiť o nej videjko, čo ma nutilo používať primárne full auto, pretože o tom táto replika je. A nie, nebojte sa, z balkónu ma nikto nevidí, že mám v ruke zbraň, nie som cicina, aby som ju vyťahoval von, že... Táto šialená airsoftka bola dizajnovaná tak, aby strieľala 36 rán za sekundu, čo ma nutilo používať full auto, ktoré tak mnohí viete nepreferujem. A príde mi to ako zbytočné a v mnohých prípadoch nebezpečné. Dnes som dokonca zistil, že aj zásadový človek ako ja môže chybovať a trochu to prehnať. Ale teraz si ukážeme, aký je rozdiel medzi klasickou SSR 9 a DSG verziou. Ideme si otestovať, aký je rozdiel medzi obyčajnou SSR 9 a DSGčkou verziou. Daj tam full auto. Oh, hell no! Nechcem sa v tomto príbehu nejak vyhovárať, ale DSG je jednoducho o full aute. A keďže som potreboval o ňom natočiť video, musel som kropiť ako prasa. Práve si full auto. Jedného mám. Kámo, ja to milujem. Avšak žiaľ, musím povedať, že vo mne zlyhal taký ten ľudský faktor, kedy som, jak Dylinko, zabudal na to, že to mám stále pustené na full aute a keď som na niekoho nabehol na meter, tak som to do neho pustil. V tomto nešťastnom prípade som dokonca ani nevedel, že tam ten človečík je, pretože som strieľal rovno pred neho na iných hráčov. Mám! Prepač. Dobre, ja mám pohode, ja sa tu mám. Jasné, trafil si ma. A tu je presne ten moment, kedy som nevedel, že tam mám full auto. A v tomto momente si myslím, že to full auto nebolo nič tak hrozné, ale tam nastal trošku iný problém, ktorý si vysvetlíme neskôr. Počúvaj ma. Predsa len hráme airsoft, nie laser game, hej? Neskôr sa mi stávali aj prípady, kedy som pri všetkom tom adrenalíne nejak nepočul ani necítil, že ma niekto trafil a ja som naďalej strieľal ako blázon. Avšak napriek tomu, keď ma človečík upozornil, že Kelins, trafil som ťa, tak som povedal sorry a išiel som jednoducho na respawn, pretože tak by sa to malo robiť. Dobre, mŕtvola. Ja som sa ťa to klepol. Čo hovoríš? Ťa to kleplo. Áno? OK, bežím. V tomto momente je všetko feng shui. Upozornil ma, idem na respawn. Tu sa stalo to isté s iným človečikom, tiež všetko feng shui. Dostal do nosiča aspoň dvakrát, do mňa je od neho, okej. Teraz som videl, ak sa chyba odrebať. Pôjde, stačí povedať. Pri tomto je strašne vidieť to, že ľudia sú zvyknutí
že v takýchto situáciách sa začnú hádať, čo je strašná škoda, pretože malo by to byť takto. Jednoducho proste poviete, že si dostal, si inteligentný, tak proste ideš. Nič sa nedeje. Ja by som bol jednoducho veľmi rád, keby to vždycky takto proste vyzeralo, aby bolo všetko OK. Lebo ten blbý zásah nie je žiadny koniec sveta, proste ideš a respawneš sa. Avšak potom to vyzerá skôr nejako takto. Hore nič, ale schody banka. Aja, dobrá. Ak bolo skôr, tak sorry. Čo hovorí? V takomto prípade, keď ma niekto upozorní, veľmi rada slušne odídem na respawn, bez toho, aby som sa tváril, že sa nič nestalo. Toto je pre mňa najlogickejšie a najrozumnejšie. A doteraz som veril, že takýmto prístupom bude všetko rúžové a feng shui. Tak to tým chudí na budúce. Joj bože, aby ste sa nepokakali, ľudkovia. Ale kámo, nebuď drzý, prosím ťa. Nie, toto je bezstranné, akože s rozumom, keď už si... S rozumom, ne nahruď, nepriznal si. Kámo, uvedomuješ si, že som sa ti ospravedlnil. Tak sa ukľudni, prosím ťa. Keď máš vestu a dostaneš, nevždy to vieš v takej akcii, tak sa ukľudni. No, peťku, nie, si ti nechal dobrý. Mi nahovor. Dobre, na budúce nepriznám. Povedzme si to na rovinu, možno som v tej chvíli preháňal ja, keďže ma naštartoval ten jeho blbý joke na začiatku, ale napriek tomu, že som po upozornení išiel na respawn, tak ma označuje ako nepriznávača. Fajn, vtedy ma to trošku nasralo, teraz som vychladol, beriem to trošku s nadhľadom, ale dúfam, že na budúce zažije človečika, ktorý ho odignoruje a bude hrať ďalej, alebo nebude, bude sa s ním hádať. Well played, takto sa teda k sebe budeme chovať, to je super. Chefe, položím ti otázku. Myslíš si, že nám toto za to stojí? Namiesto toho, aby sme sa zabávali? A ty čo si dneska, Rubikový asasín? Presne tak. Nemáš vodu. Z AliExpressu. A robili si spolu srandu a jedno s druhým. Zase si tu ty? To čo máš? Sa budeme takto úplne zbytočne hádať a urážať sa a ja neviem čo ešte. Mne to príde ako úplná stupidná hlúposť a chcel by som, aby sa to zmenilo. Na túto airsoftovú akciu som prišiel s pomerne dosť dobrú náladu, napriek tomu, že som bol celkom nevyspaný. A tešil som sa strašne na to, ako vyskúšam svoju GGBR-kovú pušku, ktorú som si naložil do kufra, ale zabudol som si pritom zabaliť plyn, takže som ju nemohol použiť. Mohol som si od niekoho plyn požičať, lebo verím, že tam bolo mnoho ľudí, ktorí by mi ho požičali. Avšak potom sa mi dostala do rúk táto SSR 9 na DSGčko, tak som si povedal, že super, tak idem s ňou spraviť content. Jedného mám. Ešte tam sú dvoje hore. Dobrá. Tuto? Hej. A kto? A nech tam máš do service. Vekas. Tak ho idem rozbiť. Svinia! Čakaj, toto si uložím. Páči. Dobre, sa mi v ruci, ak sa to hodilo. Chodte do prdele s tými granátmi.
Ale že to spôsobí to, že začnem pochybovať o sebe a o slušnom chovaní na ihrisku k hráčom, som nečakal ani v tom najtemnejšom sne. Pretože ani tie najtemnejšie sny, kedy utekám pred mačiatkami s G36, mi nedokážu zobraziť takú hlúposť, ktorá bola jak na mojej strane, tak na strane pár jedincov. Vieš, kefe, ja občas premyšľam a spochybňujem, či má vôbec nejaký zmysel všetko toto, čo robí. Aj keď možno sú to len videá pre ľudí, aby príjemne trávili čas namiesto sledovania retardovaných skupín na TikToku, ktoré z vás sajú dopamín ako Blanka na špinavých záchodoch. Alebo či má vôbec zmysel okolo niekoho prejsť a namiesto toho povedať uhni, povedať prepáč, alebo či má nejaký zmysel nesprávať sa kvôli kontentu ako Kicking Mustang, pretože aj tak potom človek počuje toto. Ale našťastie potom má záplavy priateľský prístup a skvelá komunikácia v tíme. Dobrý deň, pane. Ideme ich rozbiť? Zase si tu ty? Kutko, to čo máš? Tebe nebude vidno pásky. Veľmi sexy sklíčko. Ja ho tam nechcem len ani. Ty si dneska v akom setupe? Ukáž sa mi. SSP5-ka musí byť. Predĺžený zástupník vedľa toho. Ja mi stačia aj pro krátky. To najprv ich budem šetriť. Čo si nedáš do HP-ačka, jak je? Ja som zhrešil. Ty máš čo? Ty máš SSG10-inu. Ja som požičaný. Ukáž mi to. Ja sa strašne ľúbi toto telo na nej. Aj toto ešte k tomu som dostal. Toto. A som za 30 eur som dostal požičané. To je pečko? Ale ja proste idem a pozerám, ty vole, kde sú nepriateľa? Čo sa deje? To konštalácia hviezd sa objavila taká, že moja? Čiže mám ísť aj ja po schodoch, či pojem ja radšej cez cestu hore? Ty pôjdeš cez cestu? Nie, ty pôjdeš po schodoch, ja pôjdem vrchom. Tak to sklznem. A ja pôjdem tunelmi. Ne, ja pôjdem cez cestu. A ty pôjdeš tunelmi. Tvoja? Dostal? To je moja. Som dostal. To je klasická či DSGčko? DSGčko. Si mi ju zašpinil, pozri. To ja vôbec. Jasné, že. Čo znamená to SS? Rakúšak, vieš? No. Super. Super, super. Skvelé na tomto všetkom je, že som mal možnosť vyskúšať skvelú airsoftovú repliku, ktorá je fakt brutálna. Jako, to full auto máš proste také malé LMGčko. Ešte k tomu chýba bubnový zásobník. Ak sa k nej niekto z vás dostane, tak ju prosím použite s rozumom. Nie ako som to robil v niektorých prípadoch ja, pretože vidíte, ako sa kvôli tomu na seba hnevam. Novreach SSR 9 DSG je naozaj veľmi schopná vec a ešte k nej bubnový zásobník a máte z toho malý ľahký gulomet. Avšak žiaľ, semičko je síce fajn, ale na procesorovke si žiaľ nedokážete nastaviť pre-cocking, iba burst a binárku. No napriek tomu som si užil každé full auto, pretože to má naozaj grady a myslím si, že pokiaľ si to nekúpi nejaký lobotom, tak z toho môže byť naozaj dobrá podporná zbraň. Osobne by som sa túto repliku nebal zobrať na veľké akcie, ako sú čaktice alebo fakt nejaké obrovské OSBčko, lebo napriek tomu, že to má jeden žau, to má naozaj krásny dostrel. A 36 RPS je fakt dostačujúce. Vráťme sa ale spoločne prosím úplne na začiatok. Kefe, veľmi dobre vieš, že ja som proti extrémnemu využívaniu full auto, aj keď to nie je nikde zakázané. Ale keď sa nájde niekto, kto vás vykropí s niečím takýmto a nebude tam mať zbytočnú džauláš, tak prosím vás nebuďte padavky. Hráte airsoft, počítajte s tým, že sú situácie, kedy to bude naozaj bolieť. Myslíte na to, že na tele máte miesta, do ktorých keď dostanete špecifický zásah, tak to boli viac než na inom mieste. A ak vám bolesť počas airsoftu prekáža, nehrajte ho a buďte tak porazení. Alebo to prekusnite a naučte sa, že práve tá bolesť je učiteľom. A jedného dňa, možno, ale len možno, nebudete posraní celý deň za jednou prekážkou, ale niečo pre svoj tým spravíte. A zase ho znásilňa. Čo z toho všetkého ale vzniká? Ja si asi žiaľ na nejakú dobu zakážem túto beštiu, dokým sa nenaučím prepínať z full auta na semičko. Viete, každý robí chyby, nikto není dokonalý a už vôbec nie ja. Ale je veľmi dôležité, aby človečik, ktorý má takéto problémy, dospel k nejakému zmýšľaniu, ktoré ho nutí sa zmeniť. Alebo napraviť svoje chyby. A ak si dopozeral až sem, tak mám pre teba prekvapenie. Na kanáli mám totižto 55 minútový gameplay s touto zbraňou, takže možno toto ťa presvedčí stať sa členom. A vieš ty čo? Vidíme sa na boisku. A ak meníš byť full time takto umrnčaný, tak ustan radšej doma.